Stretnutie 20. kola začali lepšie hostky. Zlatná sa po presných zásahoch Zákalovej a Sabovej ujala vedenia 3-0. Močenok stihol v prvej 5-minútovke gólmi Rábekovej znížiť na rozdiel jedného presného zásahu, no v ďalšom priebehu prvej časti dominovali hostky. Zlatná si postupne začala budovať viac gólový náskok, ktorý sa v 19. minúte vyšplhal až na rozdiel 7 zásahov. Stav z pohľadu domácich bol 7-14. Močenku to v útoku ani v obrane nešlo. Viackrát ich podržala v bránke Karlubíková, ale to isté platilo aj na druhej strane, kde dominovala Garajová. Prvé dejstvo patrilo hostkám v pomere 14-19. Po obratke si Zlatná náskok udržiavala. Močenok napriek viacerým nepremeneným príležitostiam dokázal náskok súpera stiahnuť na gól. Po strele Dobišovej v 49. minúte bol stav 25-26. Junior však nedokázal vyrovnať. Zlatná neskôr opäť zvýšila svoj náskok a Močenku už nezostávali na obracili. Junior Močenok, Zlatná na ostrove, 29-35. Začali sme veľmi dobre, darila sa nám obrana, premenali sme šance, vychádzal nám druhá vlna protiútoku, takže bolo to celkom fajn, veľmi rýchlo sme sa dostali do vysokého vedenia, možno, že nás trošku utlmilo a spomalilo. V druhom polčase by som povedal, z našej strany tá hra sa ani nezmenila, celkom šance sme vytvárali, boli sme dobrí, len sme zahadzovali príliš veľa šancí, tam to bol doslova z našej strany koncert zahodených, vyložených šancí, čo nás nakoniec potom stálo veľa úsilia, aby sme sa znovu dostali na nejaký ten 4-5 golový náskok, ktorý sa v konečnom dôsledku ukázal ako rozhodujúci. Ja myslím, že to bol veľmi ťažký zápas a tvrdý zápas, bolo hodne vylúčených a hralo sa na hranici noža, na únosnosti toho noža. Družstvo v prvom polčase sa zlaklo tej tvrdosti. Po tajme sme si povedali, musíme hrať aj my agresívne, takisto jak ten súper. Dali si povedať, len škoda, že brankár urobil pár takých chýb, ktoré by sa nemal dopúšťať. V druhom polčase zmenili sme taktiku, stiahli sme to na gól, je to pravda, lenže družstvo spanikárilo, neviem, že som to udržať, poviem pravdu, pretože prehrávame o gól a my máme oslabovku a dojdeme k súperovi a vystrelíme. Nepripravené to bolo také chaotické, takže toto ma mrzí, proste družstvo trošku viac disciplíny malo mať v sebe a takýto zápas by malo už vyhrávať. Do konca súťažného ročníka prvej hádzanárskej ligy žien zostávajú odohrať ešte dve kolá. Družstvo Močenku je zatiaľ so ziskom 7 bodov na poslednom mieste. Na predposledné Košice stráca stále 1 bod. Postavenie tabuľky je neľútostné, určite chceli by sme vyhrať, hrá sa na Interi nedelu a potom o týždeň sa hrá posledný zápas so Šuranmi. Nič nie je rozhodnuté zatiaľ, Inter nehrá v tej pohode, ak hral, tak mám na to týždeň, aby som z družstva niečo ešte vyžímal a pripravil to družstvo na ten zápas s Interom.